Ja som vravel, nepije to domáci od fotra. Nejebutý, on patrí najed. On bude grceť asi. Jaký je, ty kokot, jaký je? Otvor to, ty kokot. Debil, jak sa dal? Takú rannú hodinu. A my sa na neho jebeme. 3 hodiny po obede. A on otvára nohou garáž. Nevypálené, že? 3 hodiny po obede. Aha, to otvoril, on to dokázal. Neber sa? Neber sa. Nebeger to nedám. No dobrý,